Pán s vami. I s duchom tvojim. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Lukáša. Sláva tebe, Pane. V tých dňoch sa Mária vydala na cestu a ponáhľala sa do istého judejského mesta v hornatom kraji. Vošla do Zachariášovho domu a pozdravila Alžbetu. Len čo Alžbeta začula Máriin pozdrav, dieťa v jej lone sa zachvelo a Alžbetu naplnil Duch Svätý. Vtedy zvolala veľkým hlasom: Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod tvojho života. Čím som si zaslúžila, že matka môjho pána prichádza ku mne? Lebo len čo zaznel tvoj pozdrav v mojich ušiach, radosťou sa zachvelo dieťa v mojom lone. A blahoslavená je tá, ktorá uverila, že sa splní, čo jej povedal pán. Počuli sme slovo Pánovo. Ako nám pomaly plynie adventný čas, tak sa nám zapálili všetky štyri sviečky na adventom venci. Tá posledná, ktorú nazývame sviečkou Panny Márie, nám pripomína práve rolu tej, ktorá prijala Krista ešte vo chvíli, keď ešte keď nebol človekom, teda prijala ho ešte len v tom zvestovaní a až vtedy, keď ona mu povedala svoje áno, až vtedy, keď mu dala svoj súhlas, nech sa mi stane podľa tvojho slova, až vtedy to Božie slovo vzalo na seba ľudské telo. Teda druhá božská osoba v tej chvíli berie na seba ľudské telo, počalo sa v lone Panny Márie. A od tej chvíle Panna Mária je nositeľkou nielen Mesiáša, ale je nositeľkou tej dobrej zvesti, že prichádza Pán. Advent v latinčine znamená príchod, teda Pán prichádza. A čím je bližšie, tým sa tá radosť zväčšuje. Počúvame, ako Mária navštívila svoju príbuznú a len čo zaznel, takto sa sama vyjadrila, len čo zaznel tvoj pozdrav v mojich ušiach, radosťou sa zachvelo dieťa v mojom lone. Teda s tým pozdravom už je jasné, že už to slovo toho pozdravu prináša zvesť o tom, že prichádza Pán. A je to zaujímavé, že prví kresťania nepoužívali pozdrav, ktorý používame my, ten kresťanský, pochválený buď Ježiš Kristus, ale prví kresťania používali aramejský pozdrav, ktorý ani nie je, teda nebol ani pôvodným tým židovským pozdravom, ktorý Židia používali, Židia pozdravovali šalom, teda pokoj s tebou. To bol typický pozdrav, tento pozdrav použil aj Pán Ježiš po svojom zmrtvých staní. Pokoj vám, ja som to, nebojte sa. Teda ani nie ten hebrejský šalom, ani nie ten, ktorý bol rozšírený v gréckom svete chajre, raduj sa, ktorý použil anjel v Evanjeliu, keď navštívil Máriu, raduj sa, milosti plná, Pán s tebou. Ale mali úplne nový, originálny pozdrav, ktorý nikdy neprekladali do tých jednotlivých jazykov, pretože ten pozdrav by už nebol tým
už každý ten preklad by ho nejako oklieštil, nejakým spôsobom zbavil toho posolstva. A ten pozdrav aramejský, podobne ako slovíčko amen, ktoré sa tiež neprekladá, ale zostáva vždy v tom origináli, tak aj ten pozdrav znel Maranata. Teda prvý kresťanský pozdrav nebol Laudetur Jesus Christus, alebo pochválený bude Ježiš Kristus, ale bol Maranata. A používal sa vo všetkých jazykoch, tam, kde sa evanjelium dostalo, teda neprekladal sa ani do latinčiny, ani do gréčtiny, ale vždy sa používal v tom aramejskom. Prečo? Pretože Marana znamená Pane náš, ta znamená príď, Pane náš, príď, príď, Pane náš. Teda je to očakávanie príchodu Pána Ježiša, ale neznamená len tento jeden význam, ale má zároveň aj, a práve preto sa to nedá preložiť do iných jazykov, lebo ešte sa to slovo Maranata môže rozdeliť nielen Maranata, ale aj Maranata. A to v tom prípade znamená náš Pán prišiel. Čiže, a keď sa to povedalo Maranata, tak to malo obidva významy. Príď, Pane náš, alebo náš Pán prišiel. A čo to vyjadruje? Vyjadruje to, že my sa nachádzame medzi dvomi príchodmi Pána Ježiša. Ten prvý príchod, ktorý už je v minulom čase, náš Pán prišiel. A ten druhý príchod je v očakávaní. Príď, Pane náš. A preto sa ten pozdrav ani nedá do iných jazykov preložiť, lebo nemáme taký výraz, ktorý by znamenal aj príď, Pane náš, aj náš Pán prišiel, aby to zároveň znamenalo jedno a to isté. Čo vlastne vyjadrovali kresťania týmto pozdravom? Vyjadrovali, že my žijeme, náš život sa živý, alebo náš život je naplnený. Dáva mu to zmysel. A to je prvý príchod a druhý príchod Pána Ježiša. Teda žijeme v jeho prítomnosti. Žijeme v prítomnosti toho, čo sa stalo. To znamená, náš Pán prišiel, stal sa človekom, narodil sa z Márie Panny, tak ako to vyznávame vo Verím Boha. A to je presne tá udalosť, ktorú slávime na Vianoce, alebo lepšie povedané, ktorú si pripomíname na Vianoce, lebo ona už sa stala. A na Vianoce si ju len pripomíname ako výročie. Ale zároveň očakávame jeho príchod. Očakávame splnenie blaženej nádeje, pri každej svätej omši to hovoríme, a príchod nášho spasiteľa Ježiša Krista. Teda očakávame splnenie blaženej nádeje a príchod. Očakávame jeho druhý príchod. Ten, pri ktorom skriesi všetkých mŕtvych a pri ktorom on bude sudcom všetkých. Pri ktorom pri poslednom súde povolá tých požehnaných, ktorí majú ísť, vstúpiť s ním do večného života, do Božieho kráľovstva a kde odmietne všetkých tých, ktorým povie, nepoznám vás, zdialte sa odo mňa. Ten rozhodujúci moment, keď Pán druhýkrát príde verejne medzi nás a bude súdiť. A kresťania teda nežijú v obave, v strachu pred týmto druhým príchodom, ale žijú práve v očakávaní. Príď, Pane, Maranata. A dokonca aj je modlitba, ktorú nás naučil náš Pán a ktorú sa často modlievame, modlitba Oče náš, tiež tam hovorí, príď kráľovstvo Tvoje. Čo je v podstate to isté, pretože jeho kráľovstvo prichádza tam, kde príde on. On je ten, okolo ktorého sa točí jeho kráľovstvo. To znamená, že tam, kde on nepríde, tak tam nepríde jeho kráľovstvo. Môžeme teda povedať, že
kresťania neustále vyjadrujú, aj keď my už máme ten pozdrav iný, ale neustále vyjadrujú, že očakávajú príchod Pána Ježiša, očakávajú príchod Jeho kráľovstva. Príď kráľovstvo Tvoje. Teda, podobne ako Alžbeta, ktorá prežívala radosť, len čo zaznel pozdrav, Tvoj pozdrav v mojich ušiach, radosťou sa zachvelo dieťa v mojom lone. Len čo zacítila príchod Pána Ježiša do svojho domu, celý ten dom sa naplnil radosťou. Presne takto isto očakávame aj my príchod Pána Ježiša. A teraz nemyslím len ten symbolický príchod, teda ten na Vianoce, ktorý si pripomíname ako výročie, ale predovšetkým ten príchod, ktorý nás reálne čaká, keď sa s ním máme stretnúť pri jeho druhom príchode. Tamto je pripomienka prvého príchodu a to, čo je zatiaľ budúce pre všetkých nás, tak to je ten druhý príchod. A my ešte teda vieme, že aj ten prvý, aj druhý príchod môže byť jednak verejný a môže byť aj súkromný. Samozrejme, lebo ten verejný príchod, to bolo, keď v Betleheme v konkrétnom roku, v konkrétnom mesiaci sa teda Pán Ježiš narodil a o ktorom je napísané aj v Lukášovom evanjeliu, záznam. Druhý príchod verejný, o ktorom hovoril Pán Ježiš, keď príde vo svojej sláve a bude súdiť, to sú tie verejné, prvý a druhý. Ale potom ešte máme tie súkromné, to znamená, ktorý sa týka konkrétnej osoby, teda nie už celého sveta, ale konkrétnej osoby. V prípade Márie ten súkromný príchod bol ešte o 9 mesiacov skôr ako ten verejný. Teda už vo chvíli, keď prišiel anjel a keď oznámil, že sa má narodiť Ježiš, že sa má narodiť, tak už v tej chvíli Mária ho prijala. To bol prvý príchod súkromný do jej života. A druhý príchod súkromný do jej života, to bolo vo chvíli, keď ju vzal k sebe do neba. Teda, čiže je to také relatívne, kto vlastne ku komu prišiel, či Mária prišla k nemu, alebo on prišiel ku nej. Skrátka, stretli sa. V tom druhom jeho príchode, súkromnom, sa stretli. Ako je to v našom živote? Prvý príchod jeho je v momente, keď človek uverí. V momente obrátenia. V momente, keď ho osobne príjme do svojho života, tak ako Mária ho osobne prijala do svojho života, od chvíle, keď sa počne. Tak ako sa Ježiš počal v lone Panny Márie, tak aj v nás, keď sa počne viera, teda to spojenie s ním, keď ho vierou príjmame, kto uverí a dá sa pokrstiť, bude spasený, tak to hovorí Pán Ježiš. Teda hovorí o tom osobnom, súkromnom príchode prvom, to je ten prvý príchod. A ten druhý príchod zase sa líši u každého z nás, pretože ten nastáva v momente našej smrti a tá nie je v rovnakej minúte, ani v rovnaký deň u nás všetkých, ale každý má ten súkromný druhý príchod Pána Ježiša. Aj jeden je veľkou radosťou, teda moment obrátenia, moment, keď človek uverí, moment, keď ho príjme do svojho života, je taký moment, ktorý si často aj pamätá po celý svoj život, lebo to bol šťastný moment. A takisto aj ten druhý príchod môže byť, teraz hovorím, lebo závisí od toho, či ho človek naozaj očakáva. Či očakáva ten druhý príchod. Či očakáva toto stretnutie s ním v momente svojej smrti. Môže to byť tiež radostné stretnutie, keď mu povieme, Pane, tak dlho som na teba čakal a konečne si prišiel. Amen.